Čo je? Nemyslíš na čokoľvek, tak s tým okamžite prestaň. Dobre ma poznáš. Tak čo ťa trápi? Prezraď mi. Tak keď vieš, slúbila som Tamare, že už so žiadnym oteckom nič nezačnem. A veľmi jej na tom záleží aj Marekovi, aby som to dodržala. Aha. Tak Marek mi tiež zakázal, čo je len sa na teba pozrieť. Ale ani on, ani Tamara nám predsa nebudú hovoriť, čo máme robiť. Marek ti zakázal chodiť s učiteľkami? No, povedal mi, že si pre mňa niečo ako zakázané ovoci. Ale ja sa už nechcem skrývať a taj to, čo k tebe cítim. Ani ja. No a hlavne si myslím, že my dva by sme to ani neskrýli, pretože to na nás niečo si uvidie. No, vidíš? Ešte aj Jožko krokká od šťastia. Alebo skôr od hladu, už ho poznám. No, tak ho pekne zoberieme do škôlky, nakrmíme ho a bude krokáť aj od šťastia. To určite bude. Linda. Ahoj, Tomáš. Ako sa máš? Ja som veľmi dobrá, a ty? Ja som tiež veľmi dobrá. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý. Ja vám nechcem do toho príliš rozprávať, pani učiteľka, ale myslím si, že by ste si mali dávať pozor s kým a hlavne ako sa počas pracovnej doby rozprávate. Obzvlášť, keď ide o muža. Ja nič zle nerobím. Jasné. Nie som slepá, mám oči. No čo, Julka, tešíš sa do školky? Áno, som šťastná. A ty? Nie, ja som tiež šťastná. Moja maminka hovorievala, že každý na svete by mal byť šťastný. Že to tak hovorievala? Áno, presne tak to hovorievala. A vy, teta, by ste sa tiež mali viac usmievať. Boli by ste tak krajšia. Aj, Julka. A ty si mi hovoril, že mám byť úprimná. Tak som bola. Ahoj, Zlatičko. Ahoj. Počúvaj. Čo ste to tam rozprávali s pani Beátkou? Som si všimla, že v šatni ste tam niečo riešili. Ja, to nič. Pozri sa. Akože nechápem fakt, prečo sa tie matky až tak do teba pustili, ale tak už to je jedno, máme to za sebou. Ja sa ti nechcem hrávať v súkromí, takže da, to súkromie treba držať mimo prácu, mimo škôlku. Hej? Tamara, asi by som ti mala niečo povedať. Hovor, zaujímaš ma. Len nech to nie je zase nejaká jobofečka. Ale vlastne to nie je podstatné. Máš len už. Tak ti poviem. Žiadne dieťa si nezaslúži, aby si jeho kamaráta mala radšej len preto, že randíš s jeho oteckom. Chápeš? Mm. Dobre. Inak podľa mňa tu není ani tá škorica. Stalo sa niečo? No, stalo. Stalo sa to, že som nedodržal svoj sľub. Aký sľub? No, asi sa bude hnevať, ale... Ale? No, nepovedal som ani Julke, ani chalanom, že sme spolu. Tak to by som sa musel najskôr hnevať na seba. Že sa nehneva? Ja som sa bál, že ťa opäť stratím. Tak si myslíš, že by som ťa opustila kvôli takéto blbosti, tak to si na veľkom omyle. Tak to som veľmi rád. Ale aj tak niečo už robiť musíme, však veď ani ty, ani ja sa nechceme ďalej takto skrývať. Hej, a ubližovať ostatným a riešiť všelijaké scénky a hádky. Hmm. No, tak to máš pravdu. Julka sa dnes opäť pohádala s Maxom a je veľmi rada, že ani ja nikoho nemám. Tak ako to vyriešime? Tak počkáme na správny čas. Počúvaj ma, ty si... Neskutočne múdra žieňa. Ja neviem, či sa vôbec zaslúžim. Nezaslúžiš. Nie? Nie. Nie? Nie. Tak nič, tak ja teda idem, no. Počkaj.
No a skúsiť by si to možno mohol. No dobre, tak keď tak veľmi chceš, tak ja to teda nejako skúsim.